Že vraj podrž na chvíľu a už to mám na celý deň. Čo k tomu povieš, Saši? Drž to, prosím. Saška sa tešila a ja som išiel. Akých máš milión? Tak len to nosíš. To také si teraz kúpila. Táto ulica sa volá Hongdae Shopping Street. Hádajte prečo? Koľko je 58 000? Mám plné ruky práce s tvojimi taškami, tak to neviem bohužiaľ pozrieť. Ale máš také. Pohli sme sa tak asi 5 metrov za 5 minút. Dobre, 6 teda, no. A už je zase v obchode. No, poďme ďalej. Ježiš, to čo si, kto si? Že poďme ďalej. Čo si robila s Alexandrou? Prisahám Boh. To si kúpila teraz. Ale... Normálne to teraz ukážem na obrazovke, že to isté si kúpila. No tak. No keď už sú nezvratné dôkazy, tak už nezapieraš. Počkaj, natočím reakciu. Už sme tu asi večnosť. Ale toto ti kúpim, keď chceš.